Aikido je viac než len bojové umenie. Je to cesta harmónie, rešpektu a vzájomného porozumenia. Slovenská Aikido asociácia združuje ľudí všetkých vekových kategórií, ktorí sa spoločne učia disciplíne, sústredeniu a schopnosti riešiť konflikty bez násilia. Aby sme mohli tieto hodnoty odovzdávať ďalej a poskytovať bezpečné prostredie pre tréning, potrebujeme kvalitné tatami. Špeciálne žinenky, ktoré chránia zdravie cvičencov pri pádoch a technikách. Naše súčasné vybavenie nezodpovedá rastúcim potrebám komunity. Nové tatami nám umožní organizovať nielen pravidelné tréningy, ale aj medzinárodné semináre a stretnutia, kde sa môžu účastníci učiť od skúsených majstrov. Vďaka tomu prinesieme na Slovensko aj do Česka viac znalostí, inšpirácie a príležitostí na osobný rast každého, kto sa Aikidu venuje. Každý príspevok, či malý alebo veľký, znamená krok k vytvoreniu bezpečnejšieho a kvalitnejšieho prostredia pre našich cvičencov. Vaša podpora sa priamo premení na možnosť, aby deti, mládež aj dospelí mohli cvičiť s väčšou istotou a radosťou. Spoločne môžeme zabezpečiť, že hodnoty Aikido, rešpekt, harmónia a neustále učenie budú odovzdávané aj budúcim generáciám. Podporením nákupu tatami sa stávate súčasťou cesty harmónie Aikido. Pomôžete nám vybudovať silnejšiu a jednotnejšiu Aikido komunitu na Slovensku aj v Česku, ktorá bude inšpirovať nielen na tatami, ale aj mimo neho. Vaša pomoc je investíciou do zdravia, vzdelávania a kultúry. A za to vám patrí naše úprimné poďakovanie.